Ešte snažil zapracovať pri forecheckingu, ale úspešný nebol a dopredu štartuje Melovský. Má tam aj dvojicu spoluhráčov. Melovský si to zasekol na modrej čiare, obrovská česká príležitosť, ktorá prináša gól po odohranej minúte. Prehrávame s Českou republikou 0-1. Dominik Rimon ostal nestrážený pred brankárom Adamom Gajanom. Českého týmu, napriek tomu, že sme tam boli traja, ale absolútne sme si zle prebrali a hráčov po prechode, ako som povedal, modrej čiary a Rimon ostal úplne voľný na zadnej žrtke. Pekná akcia Čechov, ale na druhej strane to, čo sme už spomínali, že defenzíva bude našim najväčším otáznikom. Vyhodený puk, ktorý sa síce podarilo po mantineli ako tak predložiť Pekarčíkovi, ale už nie na hokejku ďalšieho slovenského hráča. A opäť pozor na tento český prienik a prvý úspešný zákrok nášho golmana po nebezpečnej strele Jakuba Štancla. No, dôležité pre Adama, že si chytil puk, že má zákrok, pretože opäť máme rýchly prechod modrej čiary. Tam sme mali trošku problém so striedaním, chýbal nám tam jeden obranca, ale nakoniec Adam ten puk ukryl vo svojej lapačke. Dôležitý návrat do zápasu teda. Hamara teraz síce trafil touto spätnou prihrávkou napadajúceho Repčíka, ale zisk puku pre nás toho nebol. Šia vystihol prihrávku, lenže nerozumel si na malom priestore so spoluhráčom. Aj z toho ďalšia česká veľká príležitosť. Sám pred našim golmanom sa ocitol Jiří Kulik, ktorý ale svoje zakončenie zdvihol príliš. Kulik usadený v našom pásme, okamžite sa proti nemu vysunul brániaci hráč, konkrétne to bol Repčík. Aktívny je český pohyb v útočnom pásme, zaujímavá súra, nepríjemné zakončenie, vynikajúci reflex brankára Gajana, ktorý si dokázal poradiť so strelou Hamaru do protipohybu ku vzdialnejšej žrtke. Radivojevič puk zachytil v obranom pásme, vďaka tomu sme sa mohli prekombinovať von. Závkou šťastia sa tento odrazený puk dostal naspäť na hokejku Čiernika, ktorý šiel do peknej individuálnej akcie. Teraz to ale Čiernik zobral na seba a pripravil zakončenie. Hoci zblízka, ale z pomerne veľkého úhla na brankára Hrabala. Teraz ale už o puk prichádzame a budeme sa musieť bleskovo stiahnuť, pretože štvorica českých hráčov vyštartovala vpred. Prihrávka pred Gajanovú bránku, kde síce mali prevahu naši hráči, ale číhal tam Jiří Kulich. A to je samozrejme vždy stav najvyššieho ohrozenia. Nepríjemná šalého strela, ktorá rozvonila sieť len z boku a následne si tento podrážaný puk dokázal Adam Gajan nájsť. Taká rýchla výmena puku v strednom pásme a hneď z toho je nebezpečie na opačnej strane klziska. V tejto činnosti sú českí hráči zatiaľ do týchto chvíľ jednoznačne lepší ako naši. A teraz budeme môcť ísť dopredu. Čiernik skontroloval si spoluhráčov na opačnom krídle a vymyslel prihrávku na Mišiaka. Mišiak to ponúkol na modrú čiaru. Dokázali sme sa teraz veľmi plynule a veľmi dobre nasťahovať do útočného pásma. Prišlo aj zakončenie. Dvorský sa pohyboval v predbránkovom priestore. Ešte pokračujúca príležitosť a ďalšia vynikajúca prihrávka, ktorá hľadala Dalibora Dvorského. Tretinu opäť začíname snahou v ofenzíve a verím tomu, že budú pribúdať aj naše strelecké pokusy. Sikora dokázal teraz získať puk a perfektne to servíruje do medzikružia. Obrovská príležitosť, ktorú teraz mal Servác Petrovský. Nechýbalo veľa, aby sme strelili rýchly gól v druhej tretine, tak ako sme rýchly gól inkasovali v predošlej časti hry. No a navyše tam bol zásah vysokou hokejkou do tváre. Mešar avizuje, že tam je krvavé zranenie, ktorému zatiaľ rozhodca nie príliš verí. Tak takýto nejaký vstup sme si určite želali, hoci možno s gólovým koncom. Ale skvelá práca Adama Sikoru v strednom pásme, kde ten puk získal. Niečo, čo sme vydali v opačnom garde prvú tretinu a škoda toho, pretože to bola gólová príležitosť a tak ako vstúpili Česi do zápasu a do prvej tretiny, tak sme mohli mi odpovedať na začiatku tej druhej časti. Rýchla strela na tú výražečkovú stranu však úspešná nebola. Preto si puk podržal pod svojou kontrolou. Máme to rozostavené v útočnom pásme a môžeme sa teda pokúsiť o nejaký nacvičený, natrénovaný signál. Šikovná prihrávka na Štrbáka, ktorý sa dostal ku zakončeniu. Hrabal dokázal túto strelu vytesniť mimo priestoru troch žerdí. Ešte pokračujúca aktivita, opäť je to Maxim Štrbák. Teraz ponúkol palebnú pozíciu pre Dalibora Dvorského, ktorý sa do toho cúvajúc oprel. Po tejto krížnej prihrávke od Dalibora Dvorského to skúšal na ten teplomer pod výražačku. Nechýbalo veľa. No, prepadlo to tam pod pazuchu, ale Hrabal si na puk siahol dostatočne na to, aby to minulo jeho pravú muž, ktorý práve také situácie, kedy si jednoducho zakrie svoju bránku a hráč sa ho snaží len prestreliť, dokáže zvládať. Preto samozrejme bude dôležité pre našich hráčov rozhýbať a dostávať sa k takýmto zakončeniam. Využívame presilovú hru a vyrovnávame na 1-1. Servác Petrovský v tomto prípade dostal prihrávku do miest, z ktorých strieľal pred ním Dalibor Dvorský.
Perfektná akcia našich. Skvelé bolo, že sme sa opäť dokázali udržať v pásme hneď po vhadzovaní. Rýchla výmena puku cez modrú čiaru. A ako to už veľakrát spomíname, krížna prihrávka cez celé kozisko, alebo cez koziska na strelca z prvej, ako sme mali možnosť vidieť teraz. To je kľúč k tomu, aby sme mali šancu skorovať veľmi pekný gól našich. Maxim Štrbák pri tom predošlom striedaní dával najavo, že aj od modrej čiary môže to nebezpečenstvo hroziť, ale aj keď si spomenieme na ten pohyb Dalibora Dvorského, pracovali práve s potrebou čo najlepšie sa pripraviť na podmienky takejto väčšej ľadovej plochy. Venujeme sa teraz ale slovenskej útočnej snahe so zakončením, ktoré dokázal brankár Hrabal zvládnuť. Kmec. Petrovský to teraz nemal na okamžité zakončenie, navyše pomerne veľa tiel bolo medzi ním a brankárom. Vymyslel ale vynikajúcu prihrávku a Samuel Honzek sa dostával do sľubnej príležitosti. Vyslovene si to pýtalo na Samuela Honzeka, ktorý je ako ten tzv. Bumper, alebo ten stredový hráč v tom priestore medzi kruhmi, medzi čiarkami. Veľmi pekné. Toto je len o tom, aby to ten hráč dokázal svojou šikovnosťou správne umiestniť v tom správnom uhle. Tam však bol pripravený brániaci český hráč. Veľké problémy, ktoré mali časy v defenzíve a môžeme ich potrestať. To bol útočný výpad Mišiaka s prudkou strelou, ktorá ale míňa tesne ľavú žrtku českej bránky. To je práve tá aktivita. On to bol Filip Mešár, ktorý veľmi dobrou prácou ponúkol možnosť pre Martina Mišiaka. No koľko chýbalo? No, veľmi blízko sme boli ku vedúcemu gólu v rámci dnešného stretnutia. To je zakončenie Pareša. Naši hráči mu ho dokázali pokaziť. Napriek tomu prišlo nepríjemné kočie o nahodenie od modrej. Teraz dal brankár Adam Gajan poznať, že toho príliš veľa nevidel. Ešte Štancl pracuje v rohu. Má tam aj podporu od Bareša. Za našich je tam Radivojevič s Dvorským. Česi úspešnejšie z tohto súboja. Pokus zasúvať to k žrtke Adama Gajana. Kmec. Kmecová dobrá podpora útoku, snažil sa to hádzať pred bránku, videl tam nakorčuľovaného Petra Repčíka. Repčík vyzbihol si puk na krídle a dostal sa ku strele, ktorá prepadla cez brankára Hrabala. Minútu a pol pred koncom druhej tretiny vyhrávame nad Českou republikou 2-1. Možno teraz dávkou šťastia, ale za tú aktivitu sme si určite takýto gól zaslúžili a Peter Repčík, ktorý dnes odvádzal kvantum práce pred bránkou pri clonení, to teraz sám zobral na seba, odhodlal sa ku strele a dobre urobil. Už Kmec urobil veľmi veľa dobrej roboty za bránkou a snažil sa to dávať do ohňa, kde bol Peter Repčík, ale Peter Repčík to spravil veľmi rozumne. Videl, že sa hráči križujú pred brankárom Hrabalom, ten na chvíľku stratil puk z dohľadu. A každá strela, ktorá je takto hodená na bránku, môže prepadnúť, ako sa to stalo aj v tejto situácii. A nič lepšie sme si nemohli prijať necelú minútu a pol pred koncom druhej tretiny, ako sa dostať do vedenia. Odchovanec HC Košice, ktorý si ale za seniorov tohto tímu nezahral. To ešte raz ten najaktuálnejší gólový moment. Trochu nešťastný pre brankára Michaela Hrabala, cez ktorého prepadla Repčíková strela. Sikorová dobrá aktivita za bránkou, Dvorský sa tlačí do zakončenia. Nechybalo veľa, aby dokázal puk poslať popri betóne brankára Hrabala. No a Česi tam teraz tasili ručnú brzdu. Prihrávka, ktorá mala hľadať práve Dvorského, neprešla k nemu cez brániacich českých hráčov. Teraz kolízia medzi Dvorským a Ježičkom. Dalibor Dvorský ešte pripravil palebnú pozíciu pre Čiernika, ktorý teraz mal obrovskú príležitosť. Ja som osobne prekvapený, že Adam Ježiček vôbec na ľade bol pri tejto situácii. Určite chcel veľmi pomôcť svojmu týmu a preto tam aj je, ale nie je o čom ani žiadne podkopnutie, ani nič podobné tam nehrozilo v tej situácii. Bola to jednoducho nešťastná situácia pre Ježička. Vyhrané boli v útočnom pásme a tým pádom môžeme ďalej pokračovať v našej útočnej snahe. Mešár. Zakončenie od modrej, Hrabalovi na chvíľu vypadlo a tak tam prišla pohotová dorážka a všetko to má gólový koniec. Strieľame presilovkový gól, dôraz pred bránkoviskom Michaela Hrabala priniesol tretí slovenský presný zásah. No a odskakujeme nášmu superovi na výraznejší rozdiel. Veľmi jednoduché riešenie situácie, ale presne o tom to je. Poslať puk na bránku aj od modrej čiary, napriek tomu, že sa možno pýtalo niečo iné. Tu v tej klasickej svojej pozície Filip Mešár nemal tam tú líniu na krížnu prihrávku, tak si vymenil pozíciu a nahodený puk, ktorý
po veľmi dobrej aktivite Mišiaka, mám pocit, prepadol českému brankárovi. Áno, tu sa na to budeme mať možnosť pozrieť. Presne tak, Mišiak veľmi rýchlo zareagoval a Honzek už iba doklepával. Samuel Honzek pokračoval vo svojom pohybe pred bránku napriek tomu, že Mišiak tam bol zaparkovaný, že sa aj dostal k dorážke. Hrabal nechal priestor medzi betónmi. No a trošku inak. Eduard Čale zapracoval na krídle. Kulich stiahol si to k opačnému mantinelu. Kulich nabíja na modrú čiaru, odtiaľ neprišlo pohotové zakončenie. Šale hľadal práve Kulicha. Teď pás na modrú, odkiaľ to režiruje Tomáš Hamara. To je jeden z tých skúsenejších českých reprezentantov, o ktorých bola reč aj v našom štúdiu, ktorý už má nejaké to šampionátové účinkovanie za sebou. Pokus o individuálnu akciu, veľmi šikovne to teraz urobil Maxim Štrbák, ktorý navyše pripravil palebnú pozíciu pre Borisa Žabku. Ten sa do toho oprel a dokázal trafiť horný roh bránky Michaela Hrabala. Vyhrávame nad Českom 4-1. Tak teraz sme v plnej miere dokázali využiť ten nedôraz českej Petorky, ktorá bola na presilovke. Už toto zachytenie puku od Serváca Petrovského bola veľmi dobrá robota. A tu sme pokračovali Maximom Štrbákom v tej aktivite. V podstate obložený 3-4 hráčov českých dokázal ten puk udržať Borisa Žabku a ten mohol urobiť jediné, dať gól. No Maxim Štrbák teraz nebral príliš ohľad na to, že obranca jednoducho šiel vpred. No a keď to fungovalo, tak ho doplnil aj ďalší hráč zo zadných radov, Boris Žabka. Na ťahu sú jednoznačne Česi, ktorí už momentálne musia riskovať, musia vrhnúť výrazne viac úsilia do ofenzívy. Napriek tomu, že dnes vyhrávali 1-0, momentálne už prehrávajú 1-4. No a rozhodne im momentálne veci nefungujú tak, ako si pre dnešný duel vysnívali a predstavovali. Navyše teraz krásna slovenská príležitosť a 5. gól s obrovským sebavedomím. Teraz vymyslená kombinácia a presný zásah nekompromisnou strelou od Serváca Petrovského, ktorý okamžite ďakoval za tú perfektnú asistenciu a v podstate naservirovaný puk od Filipa Mešára. Tak Servác Petrovský za tento zápas si pasuje Filipa Mešára určite za svojho osobného dispečera, ale táto kľúčka za modrou čiarou veľmi sebavedomá. Krásna highlightový záber na to, ako Filip Mešár spravil súboj 1-1 a už tá prihrávka na Serváca Petrovského. To už snáď ani nemohlo byť lepšie vymyslené s tým gólovým zakončením. Absolútne rozhodený český tím, ktorý naozaj teraz nevie, kam skôr skočiť. Situáciu diametrálne odlišne. Vyhrávame nad Českom 5-1, ale pod zákroku Adama Žonku hráme v početnej nevýhode. A museli sme sa brániť pri tejto veľmi tvrdej a nepríjemnej strele, ktorú vysielal Kulich. Ešte pokračujúca súhra. Kulich to teraz nemal optimálne na strelu. Za mňa dôležitý moment ubrániť túto našu oslabovku pri pohľade na Kulichovu. Kulichovo jedno z dvoch zakončení z prvej tu až do masky Adama Gajana. Záverečné sekundy nášho oslabenia. Štancl stráca puk a môžeme ísť dokonca do protiútoku. Toto zaváňalo nedovoleným zákrokom od vracajúceho sa českého hráča a bude z toho trestné strieľanie, ale Čech zozadu podrazil nášho prenikajúceho útočiaceho hráča. No a bezprostredne potom, ako sme dokázali zvládnuť našu početnú nevýhodu, budeme mať veľkú príležitosť na to, aby sme zaznamenali náš gól s poradovým číslom 6. Samuel Honzek, veľmi dobrá práca pri mantineri, kde získal ten puk. Ponúkol do šance Petra Repčíka, ktorý bol faulovaný. Aj keď Petr Repčík ešte na kolenách chrbtom bránke sa snažil ten puk dostať za českého brankára, tak predsa len z toho trestné strieľanie. No, tak sám faulovaný, tak to som zvedavý, čo nám Peter Repčík predvedie. Teraz bude mať možnosť a priestor na to, aby si pripravil svoje zakončenie o čosi lepšie. Peter Repčík a jeho trestné strieľanie proti Michailovi Hrabalovi, ktoré nás môže poslať do vedenia o 5 gólov, ale neposiela. Repčík sa to snažil prepasírovať pomedzi betóny českého brankára, ten ale dokázal ten priestor možno aj s dávkou šťastia vykryť. Určite s dávkou šťastia, pretože Hrabal nevedel, kde ten puk ostal. Peter Repčík išiel do tej krátkej kľúčky, ktorá sa končí tým zakončením pomedzi betóny. Na našu smolu trafil Hrabalovú hokejku, ktorá ten puk stlmila a tým pádom neprešla za bránkovú čiaru. Kulich puk prenechal Šalému. Šale to hádzal pred bránku. Fantastický Gajan. Ale následne prišla dorážka už do našej prakticky prázdnej bránky a český tím dokázal znížiť na 2-5.
No, nešťastná situácia pre nás, pretože po skvelom zákroku Adama Gajana ja som teda veľmi zvedavý na ten opakovaný záber, pretože to bolo nejak tak vyodrážané od chráničov aj od našich hráčov. Ale keď si to celé zosumarizujeme, tak ten tzv. Control breakout alebo to založenie útoku, kedy neboli českí hráči pod tlakom, veľmi jednoducho sa dostali cez našu modrú čiaru. Tandem od Kulicha, ktorý tým pádom naviazal na seba jednoho aj druhého hráča. A aj napriek tomu, že prvý zákrok bol úspešný, tak nejakým spôsobom sa puk dostal za našu brankovú čiaru. No, tiež som čakal na ten záber, ktorý som myslel, že priekaznejšie odhalí zakončenie Šapovaliva. Veľa nám ale v tomto smere nepovedal. Skôr sa zdalo, že to šlo cez hokejky našich brániacich hráčov. Česko sa teda čiastočne môže nadýchnuť. 8,5 minúty pred koncom tretej tretiny sa teda pokračuje v celkom zaujímavej prestrelke medzi týmito súpermi. No a mohlo to byť z nášho pohľadu ešte komplikovanejšie. Ondřej Becher sa snažil nájsť priestor pri bližšej žrtke brankára Gajana. Ešte jedno zakončenie od Melovského. Aj to smerovalo na Gajanovú bránku a následne si to po odraze dokázal nájsť Štrbák. Natný. Natného prihrávka na útočnú modru, tam mal pripraveného spoluhráča. Veľmi pekné prenesenie hry, teraz a následná dorážka. Opäť doplnenie obrancom z druhej vlny a Maxim Štrbák dokázal dotiahnuť do golového konca. To, čo ešte Samuelovi Honzekovi s Jurajom Pekarčíkom úplne optimálne nevyšlo. Tu sa ukazuje, aký vie byť juniorský hokej vrtkavý. Možno golová šanca Čechov na 3-5 z ich pohľadu, ale našťastie pre nás, čo berieme teda všetkými 10, krásna prihrávka Predníková na sama Honzika, ktorý to načasoval ideálne. A cez v podstate dorážku Maxima Štrbáka sa dostávame opäť na 4-golový rozdiel v skóre. Jednak Peter Pekarčík to mal veľmi ťažké, Juraj Pekarčík to mal veľmi ťažké na tej strane, keď už si to spracovával, ale to, že Maxim Štrbák doplnil ten útok, tak toto asi vieme odčítať všetci spier, ale každopádne my sme šťastní za to, že nie je 3-5 z českého pohľadu, ale naopak 2-6. Kmec potreboval striedať, dával teraz poznať na tom svojom pohybe, že sa musí dostať len za červenú čiaru. Tam ho ale Česi nepustili a navyše z toho boli komplikácie. Ešte zakončenie od modrej. Tam bol teraz sloniaci hráč pred Hrabalom, ale Česi dokázali toto zakončenie zablokovať. Ešte jedno zakončenie, ktoré vyslal Maxim Štrbák. A následne sa to podrážalo v Hrabalovom bránkovisku. Ďalší presný zásah slovenského tímu, síce z toho už nie je, ale napriek tomu široké úsmevy na tvárach našich hráčov, trénerov a samozrejme aj fanúšikov. Slovenská juniorská reprezentácia vstupuje do tohto ročného svetového šampionátu úspešne presvedčivým víťazstvom nad Českou republikou 6-2.